teraz niečo zo školského prostredia. Z vinovanej učebne výpočtovej techniky sa budú môcť tešiť študenti strednej odbornej školy obchodu a služieb. Inovatívne riešenie Zero Client priniesie do práce s počítačmi nový vietor v podobe viacerých plusov. Viac o tejto technológii si povieme v nasledujúcej reportáži. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom vstupuje do nového školského roka s vinovanou učebňou informatiky na Vajseho ulici. Jej študenti sa tak budú môcť vzdelávať na celkom nových termináloch s jedným serverom. Výpočtová technika ide milovými krokmi dopredu a keďže my sa snažíme držať na vlne týchto zmien, takže my sme pre tento budúci školský rok pripravili novú učebňu, ktorá je zavedená na Zero technológia klientovi, kde je to viacej orientované na tú pedagogickú výchovnú časť, že to nie je každý, že má svoj počítač, na ktorom si môže všetko robiť, ale jedno je to organizované zo strany pedagoga svojim serverovým počítačom a svojim teda nadradeným počítačom jednotlivým pracoviskám. Technológia Zero Client je vlastne technológia, kde v našom prípade je to 15 počítačov. 15 počítačov vlastne nahrádza jeden počítač. Výkonný počítač, ktorý má dostatočný výkon, veľkú operačnú pamäť, rýchle SSD disky. Na tomto počítači sú vytvorené virtuálne pracovné stanice, ktoré sú distribuované do jednotlivých pracovisk študentov, do jednotlivých Zero klientov cez počítačovú sieť. Zero klient je technické zariadenie, ktoré je napojené na sieť. Je na napojený monitor, klávesnica a myš. A v podstate človek, ktorý pri takejto pracovnej stanici sedí, pracuje ako keby s plnohodnotným počítačom. Nová učebňa informatiky priniesie zo sebou viacero výhod. Jednou z nich je úspora elektrickej energie. Nakoľko každý ten počítač má cez 100 W a tým pádom sme 15 počítačov nahradili len monitormi, ktoré majú zhruba 5 W, takže tam je veľká úspora elektrickej energie. No a samozrejme ten výchovný moment a ten pedagogický je tu o moc vyšší. Stredná odborná škola obchodu a služieb sa tak zaradila medzi 25 škôl na Slovensku s takouto technológiou. V budúcnosti plánuje škola zaviesť spomínanú novinku i do ďalších učební výpočtovej techniky. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.